Oye, Emily, ja som dneska, nech sa robiť žiadne videjka, ja som mal dneska jedno stretnutie spraviť, lenže čo sa stalo? V noci mi volajú, že sa ruší, akože naše stretnutie, že čo sa stalo? A že nevidíš, a že vidíš čo? Že u vás nepadá sneh, lebo oni sú v New Jersey. A pozriem von a kurva, snehu jak nastrapeho. Pozrite sa, počkajte. Snehu jak nastrapeho. Už to tu odhádzali, ale sa to nedalo. Toto bolo všetko zahádzané. Všetko zasnežené, jak na Aliaške, na prdele. Jako na pojebanej Aliaške. Takže takto sme... Kurva, všetko tu jebnem. Takto sa tu pekne zasnežený, vážený. Tak, ideme robiť Dulu Bárdoša. Dula Bárdoš, to oni za SMK ho dali. No ale toto je jediný kandidát, o ktorom vieme s určitosťou povedať, že on kandiduje na srandu. Ostatní kandidáti, ktorí nie sú maďarskej národnosti, možno tiež kandidujú na srandu, lenže to definitívne nevieme dokázať. Ale v prípade Bárdoša to vieme dokázať. A to z toho dôvodu, že on si musí byť vedomý, že nemá šancu byť zvolený za slovenského prezidenta. Ostatní možno vedia, že nemajú šancu, ale tak kandidujú. Ale Dula Bárdoš je jediný kandidát zo všetkých, ktorý vie určite 100% definitívne, že zvolený nebude. No a keď niekto ide kandidovať za prezidenta s plným vedomím, že nebude zvolený, no tak ide na srandu. Proste sranduje. No. Proste nech tam mieša karty. No. Takže Dula Bárdoš bude nazývaný, nazveme ho prezident, kandidát na srandu alebo srandovný kandidát. Takže tu Slováci máme aj srandovného kandidáta. No. No ešte počkaj, taká dofajn cigaretku. Si pustíme túto nejakú pesničku, čo som tu našiel. A zase Dula Bárdoš spieva. Jedno viem a zase ďalej neviem. No. Náš kandidát, srandovný, pekne si tu spieva. Thank you.
Ináč, keď sme chodili do školy, malí keď sme boli, my sme sa učili po maďarsky. A nie, že mi nám niekto kázal, ani učiteľa nevedeli, že sme sa učili po maďarsky, ale mali sme tam nejaký maďarský spolužiakov. No a som sa naučil po maďarsky. Básničky pekné maďarské. Ja do dnešného dňa si pamätám tieto básničky. Jedna básnička išla. Et ketty három nít, bozaj starú babu vrít. A druhá básnička, čo si pamätám, to ešte sme mohli, čo ja viem, nejak v druhej, tretej triede. A druhá básnička išla. Minden ketty ester hází, ona leží, on se hází. Takže sme sa učili po maďarsky, sami. No. A nikto nemusel hnať k tomu. A my sme boli radi. Sme išli zo školy von a sme vykrikovali. Keď sme išli okolo nejakých, tam boli nejaké robotníci, maďarské národnosti tam rozprávali. Ó, hneď sme sa išli pochváliť, čo my vieme po maďarsky. A hneď sme vykrikovali. Minden ketty ester hází, ona leží, on se hází. Et ketty három nít, bozaj starú babu vrít. A už brali lopaty po nás a už išli. Takže sranda bola, no. Ale sme sa chválili, že vieme aj po maďarsky. No, takže toľko o našej znalosti maďarčiny. Ináč viem nejaké maďarské nadávky. Takže ideme si tu pozrieť Dulu Bárdoša, čo hovorí. Ja som maďar jelölt. Ja sa chcem uzatkať, že igen, élnek itt maďarok, vannak itt maďarok. No, a maďarokkal, illetve a nemzeti. Ale má šťastie Dula Bárdoš. Az a folyamat, amely most érkezett el. Tento srandovný kandidát som ho vyjebal. Ho vyjebal som ňom. Ja nemôžem komentovať, čo hovorí, do piči, ja nerozumiem. Kurva. Toto je jeden kandidát, ktorého nemôžem dodrbať. Tento strandovný kandidát, ja ho nemôžem dodrbať vôbec. Kurva, tak, ale som ho vydrbal, čo? Ja ho tuto dodrbem jak hada a hovno. Neviem, o čom hovorí do piče. A kurva. Illetve azon események, amelyeket sajnos az utóbbi időben egyre gyakrabban tapasztalom. Tak som picsi, na. Ale čo? Čo hovorí? Pravda, že standardy bullshit. Nič iné. A zvlášť takýto stranový kandidát, jak je on. Čo by sa aj snažil hovoriť niečo, čo má zmysel. Keď vie, že nebude zvolený, tak môže bullshitovať hoci čo, takže. Ale ináč, keď sme robili prieskum ohľadom obnovy Československej socialistickej republiky, aj na južnom Slovensku, tak zaujímavá vec. Na južnom Slovensku je ešte viacej. Takmer 99% maďarskej národnosti chcú, aby sa obnovila Československá socialistická republika. A viete prečo? Pretože tam bolo najprosperujúcia časť na Slovensku, bolo na južnom Slovensku. A prečo? Pretože oni tam pestovali všetko. Všetko sme tam pestovali. Cesnak sme pestovali, cibulu, paradajky, papriky, dokonca tabak sa tam pestoval. Ja sa pamätám ešte, keď sme boli mali, sme, neviem, tam sme išli, neviem, sme cestovali a tam tabak sa pestoval na južnom Slovensku. My sme tu v republike všetko pestovali, okrem banánov a pomarančov, pretože južné ovocie sme nepestovali, ale všetko pestovali sami. Sami sme boli sebestační. Tam nebola nezamestnanosť, tam nebola bieda na južnom Slovensku, mizéria. Nie, prosperujúca. To bola prosperujúca časť Slovenska. A tí Maďari si to pamätajú. Takže teraz, keby sa obnovila Československá socialistická republika, zase by sme pestovali tam všetko pre seba. My by sme nedovážali cesnak z Číny, ak teraz dovážame cesnak z Číny. A čo sme my, jebnutí na hlavu? My nevieme vypestovať cesnak? No ale vidíte, títo hajzli, čo spravili? Čo spravili?
Nezamestnanosť na južnom Slovensku, jak z ostatku Slovenska. Bieda, mizéria. Ľudia páchajú samovraždu zo zúfalstva. Nemajú čo dať svojim deťom jesť. A pritom polia sú neobrobené. Cesnak sa dováža z Číny. Mrkva z Holandska. Cibula z Holandska. Zemiaky z Egypta. A takéto pičoviny. Takéto pičoviny. Toto sme dostali. Toto sme dostali od tohto fašistického režimu. Nezamestnanosť a drahé veci importované. No. Takže naši maďarskí spoluobčania takisto budú šťastní, keď sa obnoví Československá sociálna republika. Lenže tento chuj, on čo? Títo chuji čo? Jebu na to. Bere 3000 plat. On sa má dobre, jebu na to. Je takisto odmontovaný od ozajstného sveta, jak ostatní. To je same shit. Same fucking shit, same bullshit. Takže, moji milí, nemôžem komentovať na ňo, ale ani nemusím vedieť, čo hovorí. Tá dispozícia mysle, on bol súčasť tohto fašistického režimu. On je súčasť, bol súčasť, je súčasť, dlhodobá súčasť. Takže on bude hnaný aj s ostatnými, keď príde čas na to. No. Takže nemôžeme na ňo rozoberať nič, ale to je jasné, to je jasné jak facka. Je to prezident na srandu, alebo srandovný prezident, alebo kandidát, nie prezident na srandu, je to kandidát. Kandiduje zo srandy, pretože vie, nebude zvolený, no ale tak majú záujem just len tu miešať karty, tak nech si miešajú karty a uvidíme, ako tie karty budú zamiešané. O pár dní končí, koľko to je dneska? Dneska je 3. januára, no tak 6 dní a už končí termín odovzdávania podpisov. Tak som zvedavý, či Helenka Mezenská, či tí šašovia okolo Heleny Mezenskej budú mať tých 15 podpisov. Tí idioti Facebookovi, to je tak, keď nebude s Facebookovými priateľmi. Má na Facebooku 30 priateľov, lenže z tých 30 priateľov, keby každý 5 podpisov zohnal, má 15 tisíc, lenže to tak nefunguje. Na Facebooku sa vám, však keď robím nejakú akciu, sa vám prihlási 5 tisíc ľudí, no a príde tam 50 ľudí, no, takže takto. No ale títo idioti, ktorí vcucli do tejto hry, Helenku Mezenskú, tí idioti čakali až do 19. začať zbierať podpisy. No a takže takto to je. Takto to s Helenkou Mezenskou je. Uvidíme, či behom tých 6 dní zoženie tých 15 tisíc. Ja jej to prajem. Ja chcem, aby kandidovala, nech má skúsenosť životnú. No ale uvidíme. Pozrite sa. Toto je pani poslankyňa, ktorá potrebuje experience, ktorá potrebuje skúsenosti. A sa hovorí, everything happens for the best. Všetko sa stane pre to najlepšie. No a táto skúsenosť, ktorá teraz ona prežije, alebo zažije, alebo proste dostane z toho, čo sa tu deje, to bude najlepšie, čo sa mohlo jej stať. Tak, necháme ich. Budeme držať palce. Pani poslanky, nech sa podarí zohnať tých 15 tisíc. Ja je to naozaj prajem. Keby som bol, by som pomohol. Ja som teraz mimo Slovenska, takže nemôžeme pomôcť, ale bude z toho tok. Bude z toho niečo dobré. A dáme týchto hajzlov dole skôr alebo neskôr. A Československo obnovíme. Obnovíme Československo. Pretože to, čo sa tu udialo, to je proti prírode. Milan Rastislav Štefánik varoval, aby sme sa nedali oddeliť od Čechov.
Češi a Slováci, my sme sa nedali rozdeliť. A my sme sa nechali rozdeliť. No tak, to je tiež taká skúsenosť. To bude skúsenosť pre nás, historická. No a taktiež pre Helenku Mezenskú bude skúsenosť to, že sa nechala odo mňa oddeliť. Helenka Mezenská. Toto bude skúsenosť Helenky Mezenskej, že sa nechala odo mňa oddeliť. Ale everything happens for the best. Everything happens for the best. Takže tak. Toto stačí pre Ďulu Bárdoša. It's the same shit, but in a different rap. Teda Ďula Bárdoš je same shit in different rap. Čiže je to isté hovno, len v inom balení. To isté hovno ako ostatní kandidáti, okrem Helenky Mezenskej, jasná vec. Helenka Mezenská nie je to isté. Ona nepatrí do ich kategórie, to je niečo iné. Ale ostatní kandidáti, okrem Heleny Mezenskej, to je všetko to isté hovno, len v inom balení.